To víš, že naše shotgunovali, to říkám. Som jedného ubil. 2 rany dostal. Halo, už ti najebem. Ide sem k policajne. Prečo po mne? Mám ho, Ďalší na tebe. mám ho. Veď a prečo po mne išiel ten teplý kokot? Normálne gejov hráme proti gejom. Hej. Uvidíš, že sa za chvíľu prevráti. 5 minút. Ani toľko. Do matky! Mám auto, na komu som ukradol auto. Matky, ja som ho prevrátil! Ja to už mám zničené auto. Jak mi bije srdce Boha. Jo kankmoeder! Jij hebt Fucking camper. kankerleven! Fucking camper. What camper? I was healing! You Fuck. idiot! Každú chvíľu je po mne, kámo. Ja ich musím dať lukom. Kámo, buď ich dám lukom, alebo sme mŕtvi. Pičo, dík. Ty si- No, ja som ho zabil! Daj, A takto, kde takto Rolej? tu je, takto tu je. Čo? Čak napravo tu behajú. Nám ukradli auto! Kolik ich tady je, pičo? Nám ukradli auto! Mám ho. Jak ukradli, cože? Bacha! Bacha! Já, ale Akbar! Pičo. Ty kurvo, pojď sem. Tě vypnu magnumem, že tě vypnu magnumem. Hej! Jau, roli! Ty pičo! Jo, budeš mě srát, buzerante? Ja neviem na takú ďalku strieľať. Kretén, pičo. Ještě děru, vole. Uni! Nemám naboje! Mám ho! Kde je? Dole je. Bacha má málo HP. Dead. Ja mám 7. Rýchlo. Ži. 4, 3, 2, jaj. Piči, ja v kuse vidím nejakú bodku čiernu a potom si uvedomím, že to mám zajebaný monitor. Kurva, je to, že ho musím hrať za čas umyť, bo ma jebe to. Auto. Prešli ma. Si robí kokot. Takto ma strieľa. Aj mňa prešli. Rezignali bomba, bomba. Prevrátil som na auto. Jep. Zase. No, Ide. kde si? Vieme! Veď ale. Aha. Neviem, kde som. Aha. Ty máš Bože, Magnum, a? Ja som mal Magnum a to mal posel. Chcem po... Jebem. Dobre. Mám 500 nabojov do AR-ka, chceš? A ty kokaj, mám 30 a tu živorím.
Bača neblázni. Však stojí. Jak mám zase? Utekáš za mnou ako pes. Tak správ backflip na tomto. Kde? Tu na tomto úrovniku. Že Ako? rozbehni sa a potom takto choď a iba takto zatoč a face sa rozjebeš. Ale musíš Z ísť kopca? bez rýchlo aj z turbo. No. A potom iba choď rovno, vieš, popri a potom to iba tak zatoč. Čo to spraví. Alebo tak šikmo choď. Wow, to je gas, kamo. Tak dávaj. Nie po mne! Magor. Ako? Čo ti jebe? To auto malo 80% condition, akože vybuchlo. Kamo, ty si chuj. Poviem správ backflip a on to To môže iba Rolo.